Ahojte, moje meno je Michal, som z hokejovybackstage.sk a práve sa nachádzame v Trenčine, za mňou vidíte zimný štadión Pavla Demitru. Ako sme vám už načrtli v úvode, v tejto sezóne sa vyberieme na všetkých 10 štadiónov v rámci Tipsport ligy, kde sa budeme snažiť trochu vám priblížiť jednak atmosféru na štadiónoch, možnosti občerstvenia v prestávkach alebo pred a po zápasom, prípadne v akom stave sú tie sociálne zariadenia na štadióne. A aby ste mali možnosť nejak si utvoriť predstavu o tom, že keď sa vyberiete na niektorý štadión, na ktorom ste ešte možno neboli, aby ste vedeli vlastne, do čoho idete. Momentálne po druhej tretine zápasu medzi Duklou Trenčín a Banskou Bystricou stavuje momentálne 2-1 pre domácich. Atmosféra je vynikajúca, čo dokumentujú aj mnohé zábery, ktoré sme zatiaľ natočili. Štadión nie je úplne vypredaný, ale dá sa povedať, že aj napriek tomu je tu výborná atmosféra, skvelá akustika, do fandenia sa zapájajú naozaj aj viaceré tribúny. No a boli sme sa pozrieť cez prestávky aj na bufety a stravovacie nejaké zariadenia v útrobách štadióna. Najprv by som vyzdvihol vlastne široké chodby v útrobách štadióna. To znamená, že je to tu priestranné, ľudia sa počas prestávok netlačia. No a čo sa týka tých bufetov, za mňou môžete vidieť bufet Dukla, ktorý v podstate je svojou rozlohou celkom veľký, avšak počas prestávky sa tam nahrnie veľmi veľa ľudí a aj napriek tomu, že sú tam viaceré bary, tak ten rád si samozrejme na to pivko vystojíte. Čo by som vyzdvihol je to, že máte tam na výber širokú škálu jedál, či už sú to klasické nejaké snacky, pokrmy, ale takisto aj pečené klobásky. No a podobne to vyzerá aj v bare Hokejka, ktorý sa nachádza vlastne na protiláhlej strane. A tento bar je výnimočný tým, že má aj svoju vonkajšiu terasu, takže fanúšikovia si počas prestávky môžu sadnúť na terasu von, zapáliť si cigaretku, vychutnať si to pivko, kde nie je až taký hluk, takže za nás hodnotíme toto mimoriadne pozitívne. Boli sme aj na toaletách, ktoré sú, dá sa povedať, relatívne nové a čisté, takže myslím si, že zatiaľ je tu viacero pozitív a najviac sa mi naozaj páči zatiaľ ale predvedená hra Dukly.